Jo, bože, to mě chce udírat, víte. Ale to tě má pohledat, já se velké fotky mám. Zauz, jak se snaží zapájať. Nejde mu to veľmi zatiaľ. A už to nepotrvá dlho. A myslím, že doma sťaca už. Bude vyškolená. Tak už aj tu tá Saša. Aj jo, Saša, jaká je už obrovská. Ona už je strašne veľká. Kde si do funka? Chester si ide odčúrať. Opa. A Zeusa. Paď! Čo sa chce vyhať labu? Asi v 5 mesiacoch. Hej. Mm, no dosť Nemám skoro. Času. No niektoré psi až v roku začnú. Hej. Mm. Ale to je pre nás už raz kúka, ne? Ak by písala, tak mám Marku sama, ako sme 5 mesiacov. A ešte nič? Sama. No, až tak to je super. Sama je hore. Samka! Ja sa bojím. Ne, bude dobré, uvidíš. Jednalo. Tieto. Pôjdeš domov, či mám ísť domov, rýšové auto, dávam rýšové bombu, mal tratáme. No jak chceš ty, ale daj pozor na tie stáhle, lebo je katastrofa. Ale si na srandu. Čo to hovorím, že dnes to zabudím. Teraz tu nám kúpila. Píša vyplata. Normálna. No to je nie, bo. Tak bol. Ty krásny. Chudáčik. Panička. Ja som panička. No čo sami? Hej, tam sa im podriaduje. On je štenia, im hovorí. No. Ja sa bojím. Ja sa nebudem brániť. Môže ostať, že dám. Zdravé stínu. Si to rozmyslel. Čís, poď! Ó, no a Chester je na zemi, šťastný. Jaký je spokojný tam na zemi. Ja sa tomu hovorím. Hej, ahoj. Ta tebe je dobre, čo na tej zemi? Tento sa chcel na to sa spriateli. Tu sa ma je na zemi. On sa odhodláva. Hej. No, si skončila na zemi. Tak, tam máš, tam máš. Nedaj sa, nedaj sa. Utekaj. Ježiš. Tinka, ty s tvojimi kýmami. No medzi deti, jasné. Poď, poď, chyťu! No, prísaj. Ďaleko ste. Na lisu. Hej. Tam ju vraždia hodinu. Jak ju posúvajú. Normálne podáva výkony. On si ťa teraz nebude všímať. Čau, je ty rád. Ahoj. Čo to bolo? Čo to bolo? Som bola vôbec, že bolo tak, že mi sa mrazujem.